Často počujem, aj keď tým myslia zrejme niekoho iného, ako prezident má poznať domácu politickú scénu, ako sa má prezident dobre orientovať v zahranično-politických vzťahoch, ako má mať dobré kontakty, ako má ovládať jazyk a tak ďalej a tak ďalej. Chvíľami mám pocit, že hovoria o mne. Prepáčte mi tú neskromnosť, aj keď viem, že to tak nie je, pretože sú to práve niektorí už zo spomínaných rukojemníkov, ktorí boli nedávno na obede v istom hoteli. Ale chcem tým povedať, že takto si predstavujem. Že prezident by mal vykonávať svoju funkciu. Ako zvolený prezident by som rozhodne vstupoval aktívne do medzinárodných vzťahov. Rád by som bol pri tom, keď sa pripravujú pravidlá v Európskej únie, keď sa tvoria. Pretože chvíľami mám pocit, ako by tam chýbali naši zástupcovia. Vidím, že sa sťahujú, vidím, že sa sťažujú napríklad poľnohospodári alebo vinári, že majú zlé podmienky, že nemôžu za týchto okolností konkurovať svojim kolegom z iných krajín. A vtedy si kladiem otázku, kde sme boli. Kde boli naši poslanci v Európskom parlamente, kde bol minister zahraničia, predseda vlády a prezident, keď sa tieto pravidlá tvorili. Neobstojí výhovorka, že sme malou krajinou. Malé krajiny sa zvyčajne spájajú, teda spájajú svoje záujmy tak, aby ich potom ako väčšie spoločenstvo dokázali presadiť. A pri tejto príležitosti chcem počiarknúť, že pri tomto rozhodne chcem byť a byť spolutvorcom takýchto pravidel.